No takže čus ľudia, vítam vás u 6. videa na mojom kanáli z tohto let's playa. A zase bez Ivy. A tam leží na zemi vonku. To sa iba tak hrá a zmeny sú tu aké. Takže za prvé tu sú ovečky nafarbené. Toto chcela sestra, tak tu má ovečku. Potom no druhé, že tu má vykraftené lanko. Akože tu môžete vidieť zlato a toto. Tu nič. No tu je jedne iba lapis. A hore tam je celkom dobrá zmena. By sa mohol byť celkom. No takže kým to vyplávam. No mám liány, takže by som to tuto. Tajná miestnosť je zmenená. Teraz tu už máme jedál, len tu stále plánujem laboratóriu alebo niečo iné, vidíte toto jedlo. Som celkom veľmi hral za kamerou a vidíte tu toľko jedla. Tu máme, toto som ja, Charlie za 640 a toto je Ivanka. No. Ja som hladný, tak akorát bude chcieť toto jedno. Takto. Sem to chcem. No a ešte skúsim zo 2 sušienky. No. Ja si dopredu asi vezmem. No je tak iba jednu sušienku. Ja si asi dopredu vezmem takto 11 stejkov. Akurát jedna sa Ive zmestí. No takže a v majne je tá zmena, že som tam, no to ste videli, vy neviete, či ste to videli vo videu, ale odbachoval som tam tentečkami. Našiel som tam jeden golden god, aspoň golden orečko. Zatvoj sa. Tak a tak som tam išiel ťažiť a našiel som tam ďalších 8 goldov. No ukážem vám. Chodba je stále tá istá. To je, čo ste tam mohli vidieť, tak tam chodí Iva ťažiť, som mi presvedčil, že to bude chodiť. To bol redstone, to nebolo vo videu. Odtiaľ môžete vidieť tú cestičku takú. Tu je. Vidíte, tuto som to odbachoval tentečkami. A tu je tá divná cesta. Je toto. Takto. Keď sem pôjdete, vidíte to ďalšie redstone a teraz neviem presne kde, ale našiel som tu zlato, takže plánujem robiť ďalšie cesty. Takto. Ako vidíte, toto je úplná apokalypsa. Aha. Dá sa tam prekopať? Nedá. Takže tuto musím spraviť cestičku vedľa. A áno, sme tu. Podarilo sa nám to. Máme jeden kúsok. Áno, jeden kúsok. Sa dostanem von. Ale je to tu fakt divné. Tu máme železo. Vidíte ľudia, ja som vedel, že tu je železo. Ďalšie redstone. Ľudia, chápete, už takto v 6. dieli tu mám plnú trhu redstone. Ďalšie železo. Železo to je problém, pretože teraz nám ako celkom dochádza a som z neho šťastný. Najviac chcem to zlato, preto je pre mňa jedno zlaté jablko a pre sestru viete, tak. No dobre. Sa neskočím. Takže ja to tu zahrabem, aby to tu nezavadzalo. Prepačte. Čakajte. Dobre, pohodička. Dobre, prepačte mi za to. To nič, dúfam. Tu je ďalšie železo. Ľudia, ja viem, že je to tu železo. Ja si ho tu len tak nechávam. Spravím takú jednoduchú stavbu.
No, a tak. Všetko. Sem dáme svetlo. Teraz asi celkom dlho to odbachovaný tentoček nebude, pokiaľ ste sa na to tešili. Tak nebude. A to som skončil. To chcem. Ak nájdem fakt ďalšie zlato, tak to budem veľmi rád. Nie. A dobre, pohodička. Pokiaľ vás to nebaví, že takto ťažím, tak to napíšte do komentárov a uvidím. Potom pre vás ešte niečo iné prechystám. Dá sa to obísť? Nedá sa to obísť. Wow. Takže. A to takto obídem. To zahrabeme. To ako vidím, není bedrock. Ale hneď za tým je. No tak ideme ťažiť sem. Toto je hotové bludisko, pretože raz je tu niekde bedrock, raz nie, vidíte? Ja tu mám dve takto cestičky. Tu je zase bedrock, to nie ja. To bude taká svetelko. Aj nedaj to. Na to si ešte počkáte, kým sa dostaneme do pekla. Na to si ešte počkáte, kým nájdem lávu a niekde vodu. No vodu, tu máme, viete, jazerko. No veď mi, že ja som takto. No jasne, ja som išiel do koliečka. Ježišmarja. Zase. Idem sem. Zase nie. Ježišmarja. No tak ja idem asi naspäť. Ako vidíte, to je tu plná hrôza. To sú všade cesty. Tuto je cesta tam. Tuto bolo ďalšia ruda. Všade sú takto výhybky, tak tam bola ruda. Tuto bola... Tuto. No ako vidím, už polovicu videa sme tu zabrali tým ťažením. No tak skúsim ešte. To niekde tuto hore, pokiaľ bude noc. Ja si asi vykraftím hodinu, pretože mne sa nechce poď vybiehať takto z majnu. To je asi tuto. No jasne. Tak ideme. Jak to, že tu je? Jak to, že tam je creeper? Čo? Cipni. Takže to je ďalší. Jak to, že tam bol creeper? Ľudia, ja si osvetlím aj ten strom. Preto je toto možné začať. A dobre je to, že nám to tu neodbachol. Som fakt rád. Dám trojčku. Dobre, a sa môže spĺňať aj tuto. Na týchto doskách. Počkať, nie. Ja viem. Jasne. Aj tu sa môžu spĺňovať. Alebo sa môžu vychádzať, preto ja to mám cestu. Tuto. Viete? Kokos.
Aspoň, že mi to tu nezničil. Ja idem spať. To je toto. Ježiš. Toto nie je normálne. Čo mi už tu tí creepery robia. A tam sú rovno dvaja. Čiže už môžeme si aj vyrobiť asi tentečku. Ja nechcem ísť k ním blízko. Cipni. Ja som si zabil ovcu! Toto je normálne, ľudia. Toto fakt nie je normálne. Čo to chceš? Do vodičky? No rovno dvaja. Čiže toto je jeden. To je druhý. Mám tady gunpowder. Ja som si zabil ovcu. A žltého farbiva tu máme. To je polička. Toto, ježiši. To mi to tu zase zničili. Toto by už nebolo normálne. Toto by už nebolo normálne, ľudia. Čo tam obchám, to tam dám. To už neobchám, toto by som tu... No to je to ešte obchám. Veď ja tu mám ešte železnú rudu. Toto by som tam ešte, áno. No, celé to tam... Obchám to tam celé. Ježiš, ale skoro bolo zase po polke ostrova. To nie je normálne. Ježiš, prepáčte. No tu mám tvoj také tlačisko, čo ma štve. Počkajte. Jo? Počkajte. No dobre. Len sa mi to nejak... Zapne sa? Správne starých ľudia. No takže ľudia, ja sa vám tu hlasím, že toto video by som už ukončil. Majte sa pekne.